Práve sa začala cena Saddles Velsarovi na 3. kategórie na 2400 metrov pre štvoročné a staršie kone o 2200 eur s 12 účastníkmi. Tempo zatiaľ adekvátne, keď trošku niektoré kone zaostali v boxoch, konkrétne je to Just Chief a takisto aj Marquis, ktorý má skúsenosti z prekážok, ale tá vzdialenosť je veľká, takže o nič sa nedeje. Dopredu ide, zdá sa, Rabbit Haft, takisto vpredu je aj Italian Stallion a pri bariére využíva najnižšie číslo Toxic. Táto trojica zatočí do cieľovej rovinky prvý raz skúšovne na šancovejších pozíciách. Zvonka si lepší pozíciu aj favorizovaná Stinga, ale do cieľa je ďaleko, takmer 1900 metrov. Teraz popred tribúny môžete kone povzbudiť potleskom. To tempo naozaj nie je rýchle, skôr sa mi zdá pomalšie ako priemerné. Italian Stallion vedie, vedľa neho pri bariére Toxic, potom zvonka sa dopredu posúva Rabbit Haft, ďalej nasleduje Count of Tuscany, pri bariére potom schovaná Bell Messager, zvonka si lepší pozíciu Kim Possible, pri bariére Belush Irish Heroes, ďalej potom nasleduje debutant Sinohead, Just Chief, Maribel a Marquis. Takáto je situácia pri vbiehaní do oblúka pri jazdeckých oddieloch. Teraz sa tempa ujíma pri bariére cvalejúci Toxic, vedľa neho potom Italian Stallion a Rabbit Haft. Na 4. pozícii pri bariére Bell Messager, vedľa nej potom Count of Tuscany, na 6. pozícii cvála favorizovaná Stigma, za ňou potom Irish Heroes, Kim Possible, nasleduje debutujúci Sinuhead, Just Chief, Maribel a na poslednej pozícii cvála Marquis. Na konci protiľahlej steny stále vedie Toxic, na druhom mieste potom cvála Italian Stallion, Rabbit Haft a Stinga sa posúva na 4. 5. pozíciu. Je tam aj Bell Messager, takisto z druhého sledu útočí Belush Irish Heroes, takisto aj Maribel si lepší pozíciu. Na chvoste tej hlavnej skupiny cválajú Just Chief a takisto aj Kim Possible a na absolútnom závere štartového pola cvála s odstupom Marquis. Takáto je situácia 500 metrov pred cieľom. Zdá sa, že Stinga už prepína na plné obrátky a bude točiť do cieľovej rovinky na 2. 3. mieste spoločne s ňou Italian Stallion a takisto aj Bell Messager. Záverečných 250 metrov. Vyzerá to na mimoriadne dramatický a vyrovnaný finish, ale Stinga by mala ho zvládnuť. Ešte aj Irish Heroes, Stinga, Irish Heroes a takisto aj zvonka Just Chief, ale bude to asi Just Chief a Sinuhead. Just Chief, Sinuhead, Irish Heroes. Na 4. pozícii zrejme Count of Tuscany.